Ahojte, tu Jana z mojich dobrôd. Máte radi maču? Tento nápoj sa v poslednej dobe stal naozaj veľmi populárny a ja mám osobne pocit, že okolo mači vznikol doslova veľký ošial. Dobrú maču si nekupujeme v klasických čajových vrecúškach. Mača je jemný zelený prášok, ktorý po zmiešaní s vodou celý vypijeme. Veľa ľudí ju dokonca uprednostňuje pred kávou, pretože obsahuje kofeín, ale aj L-teanín, ktorý pôsobí upokojujúco. Mača sa dováža z Japonska a v obchodoch dnes nájdete rôzne druhy. Od menej kvalitných až po tzv. Ceremoniálnu maču, teda tú najvyššiu kvalitu. Rozdiel je nielen vidieť, ale aj cítiť v chuti. Menej kvalitná mača má bledšiu zelenú farbu a chuť býva viac trpká alebo trávnatá. Naopak, kvalitná ceremoniálna mača má krásnu sitozelenú farbu a jej chuť je jemná, harmonická, ľahko sladká, umami a bez výraznej trpkosti. Ja som pre vás vyskúšala viacero spôsobov príprava matcha latte, od tradičného japonského spôsobu až po modernejšie a jednoduchšie domáce verzie. Ukážem vám, čo sa mi osvedčilo, s čím som mala problém a nakoniec sa podelím aj o to, ktorý spôsob mi vyhovoval najviac. Koľko matcha prášku potrebujeme? Na jednu porciu mači zvyčajne potrebujeme približne 2 až 4 gramy prášku. A priznám sa, pre mňa to bola celkom dilema, pretože odvážiť také malé množstvo nie je vôbec jednoduché. Skúšala som klasickú kuchynskú váhu aj malú lyžičkovú váhu. A samozrejme, tá istá čajová lyžička mači mi na každej váhe ukázala trochu iný výsledok. Nakoniec som si z toho vybrala jednoduchý záver. Približne 2 gramy sú asi jedna zarovnaná čajová lyžička a niečo cez 3 gramy je kopcovitá čajová lyžička. Veľmi dôležité je aj to, že maču nezalievame vriacou vodou. Vriaca voda by jej mohla pokaziť chuť a arómu. Ideálna teplota vody je približne 70 až 80 stupňov Celzia. No a ak nemáte teplomer ani kanvicu s ukazovateľom teploty, tak vám stačí vodu vypnúť trochu skôr, než začne vrieť. Na jednu porciu používame približne 60 až 80 ml vody. Keďže maču treba dobre rozmiešať a napeniť, chcela som vyskúšať 3 rôzne spôsoby. Malú elektrickú metličku, ručnú metličku a tradičnú bambusovú metličku. Japonci na prípravu mače používajú špeciálnu misku, sitko na preosiatie, bambusovú metličku a lyžičku. A práve bambusová metlička je podľa mňa z celej tejto sady najdôležitejšia. Je vyrobená z jedného kusa bambusu a má veľa jemných pružných vlákien, vďaka ktorým sa mača krásne spojí s vodou bez rudiek. Zároveň pomáha vytvoriť tú typickú jemnú penu a krémovú textúru. Mača sa dá pripraviť ako studený osviežujúci nápoj s mliekom a ľadom, teda ako matcha latte, alebo aj ako niečo podobné kapučínu, čiže s napeneným mliekom. Veľmi obľúbené sú aj ovocné verzie, napríklad s jahodami alebo mangom. Pred samotnou prípravou si bambusovú metličku namočíme asi na minútu do teplej vody. Vďaka tomu bambusové vlákna zmäknú, budú pružnejšie a nebudú sa lámať. Maču si najprv preosejeme cez sítko, aby sme sa zbavili hrudiek, potom ju zalejeme len malým množstvom horúcej vody, naozaj len trošku. Najprv si vytvoríme hustú, hladkú zmes, skoro ako kašičku, a až potom pridáme zvyšok vody. Následne maču vyšľaháme metličkou rýchlymi cikcak alebo dvojité V pohybmi približne 30 až 60 sekúnd. Na povrchu sa vytvorí pekná pena a nápoj je krásne jemný a prezdušnený. Po použití metličku opláchneme v teplej vode a odložíme do stojančeka. Ovocné matcha latte. Do skleneného pohára si dáme rozpučené ovocie. Ovocie sa zvykne jemne osladiť, najčastejšie javorovým sirupom.
Ja som tentoraz čerstvé jahody nahradila domácim malinovým džemom, ktorý mi poslúžil veľmi podobne, takže som už ďalšie sladidlo nepridávala. Potom pohár doplníme ľadom. Zalejeme studeným mliekom takmer doplna a navrch dolejeme pripravenú maču. Vznikne krásny vrstvený nápoj, ktorý nielen dobre vyzerá, ale aj výborne chutí. A presne takto mi chutila mača aj v Singapure v tej čierno-bielej 2D kaviarni. Odkaz na krátky reel nájdete aj pod týmto videom. Mača cappuccino. Týmto istým spôsobom som pripravil aj mača cappuccino. Je to vlastne tiež mača latte, len s naplneným mliekom. Maču som pripravila s vodou, ohriatou asi na 70 stupňov, a vyšľahala som ju bambusovou metličkou. Mlieko som si zohriala približne na 60 stupňov, teda tak, aby bolo horúce, ale nie príliš. Naliala som ho do vysokého pohára a malým mixerom som ho vyšľahala do peny. Potom som pripravenú maču naliala do šálky, doliala naplneným mliekom. Cukor nepridávam, takže si chuť vychutnávam úplne naplno. A musím povedať, že aj vizuálne to vyzerá naozaj krásne. Mača s elektrickou metličkou. A teraz sa s vami podelím o moju skúsenosť s elektrickou metličkou. Postup je veľmi podobný, ale namiesto bambusovej metličky použijeme malý elektrický mixer. Jedna dôležitá rada, určite to neskúšajte v klasickej miske, tak ako ja na prvýkrát. Maču budete mať úplne všade. Oveľa lepšie je použiť lepší pohár. Maču opäť preosejeme, zalejeme malým množstvom horúcej vody a najprv vytvoríme hustú hladkú zmes. Potom pridáme zvyšok vody a krátko premiešame. Stačí naozaj len pár sekúnd, maximálne asi 30, pretože elektrická metlička pracuje veľmi rýchlo. Pri tejto verzii som si pripravila jahodové matcha latte z mrazených jahôd, ktoré som osladila javorovým sirupom. Pridala ľad, mlieko a nakoniec pripravenú maču. A opäť som sa v mysli vrátila do Singapuru. Mača s ručnou metličkou. Poslednú verziu jahodového matcha latte som si pripravila s malou ručnou metličkou. Postup bol opäť rovnaký, trochu vody, najprv hustá zmes, potom doliať zvyšok vody a vyšľahať. Nakoniec som maču doliala do pohára s jahodami, ľadom a mliekom. A môj verdikt? Čo sa týka samotnej mači, ceremoniálna kvalita je naozaj jemnejšia, lahodnejšia a chuťovo príjemnejšia. Je však približne 3-krát drahšia než lepší bežný štandard. Ak ale mám porovnať samotný spôsob prípravy, najviac ma jednoznačne oslovila bambusová metlička. Mača bola najkrajšie napenená a výsledok pôsobil jemnejšie, plnšie a celkovo lepšie. Elektrická metlička je síce veľmi rýchla a praktická, ale na mňa pôsobila až trochu príliš agresívne. Mala som pocit, že mača bola ako keby prešľahaná. Ručná metlička ma naopak oslovila najmenej, pena bola slabá a výsledok z týchto troch spôsobov najslabší. Takže môjim jasným víťazom je tradičná príprava s bambusovou metličkou, presne tak, ako to robia Japonci. Ak vám mača chutí tak ako mne a chcete si ju pripravovať pravidelne, určite odporúčam zadovážiť si tradičný set na jej prípravu. Dúfam, že vám toto video prinieslo inšpiráciu a už čoskoro si doma doprajete svoju vlastnú maču. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like a prihlásiť sa na odber. Ahojte! Mňam, mňam, mňam.